Ahojte a vítam vás pri mojom novom videu. Toto video bude špeciálne video. A to z toho dôvodu, že som presiahla hranicu 1000 odoberateľov. Týmto videom by som sa vám chcela poďakovať za to, že ma odoberáte, za to, že mi lajkujete videá, za to, že mi píšete pekné komentáre. Naozaj to pre mňa fakt že veľa znamená a proste predstavte si 1000 ľudí v dave. Toto video bude teda špeciálne video, ako som už písala aj na Facebooku, že mám v pláne prichystať špeciálne video. Toto video bude giveaway. Giveaway, čo znamená, že teda jednej z vás pošlem veci, ktoré som si pre vás prichystala. Myslím, že všetky tie veci, teda, čo som kúpila, sú naozaj super a naozaj sa oplatí zapojiť do tohto giveaway. A všetky podmienky ohľadom giveaway nájdete dole v popise, takže naozaj si to tam pozrite a potom kľudne sa môžete zapojiť, tam vlastne bude všetko, čo potrebujete vedieť. Takže tak. To by sme mohli prejsť k tomuto videu a mám úplne úžasnú čiapku, takže si nechám celé video. Toto giveaway je zamerané na kozmetiku, teda sú to prevažne veci ohľadom beauty, taktiež aj ohľadom starostlivosti o vlasy, ale sú to väčšinou také drobnosti. Je to teda 5 produktov a teraz vám ich všetky ukážem, takže poďme na to. Prvá vec, ktorú teda môžete vyhrať, ak sa zapojíte do tohto giveaway, je lak od Catrice. Tento lak je podľa mňa úplne super a to bola taká láska na prvý pohľad, čiže nemám tento lak doma, ale najviac sa mi páčil z tých všetkých, čo tam boli a chcela som teda kúpiť jeden od Catrice, pretože ten najčastejšie používam. No a to sú vlastne trblietky tam, čiže ono to je také prevažne domodra, hej, ale podľa mňa je to úplne super, že si to môžete dať na, dajme tomu, bezfarebný lak alebo aj na nejaký farebný lak, takže myslím, že sa naozaj oplatí. Takže to by bola prvá cena, teda, ktorú môžete vyhrať. Druhá cena, ktorá sa tu nachádza, je tento krém od Essence. Je to teda prevažne hydratačný krém, ale taktiež akože zabraňuje tvoreniu rôznych výrážok a je vlastne dobrý na zmatnenie pokožky, čiže ja osobne ho používam večer pred spaním a ráno. A teda mám s ním dobrú skúsenosť, preto som ho aj vybrala, pretože ho používam v podstate od júna alebo júla. A doteraz akože som s tým spokojná, takže preto som sa rozhodla, že teda aj vám budem poslať jeden tento krém. A myslím, že je taktiež dobrý aj ako podkladový krém, čiže keď si budete nanášať make-up, tak predtým, keď si vlastne dáte tento krém, tak by to malo akože dlhšie vydržať a tak. Ďalšia vec, ktorá sa tu nachádza, je tento šampón od Aussie. Je to mini verzia a v podstate tento istý šampón používam ja a mohli ste ho taktiež aj vidieť v mojom videu o starostlivosti o moje vlasy. Ja osobne s ním mám dobrú skúsenosť a teda myslím, že táto mini verzia je fakt dobrá na to, že aby ste zistili, či sa vám hodí, či vlastne sedí vašim vlasom a či ste s tým spokojní, takže myslím, že sa to oplatí. Za chvíľu asi spadne aj pod. To by bola moja tretia cena. Môžete vyhrať aj Baby Lips a to konkrétne toto modré, čo je vlastne zamerané na hydratáciu alebo teda ochranu či už v zime alebo v lete vašich pier. No a myslím, že toto modré je teda podľa mňa najlepšie, ja ho najradšej používam a tak som sa rozhodla, že ho teda darujem aj jednej z vás. Na zadnej strane máte taktiež aj návod, čiže kebyže neviete ako vlastne na takéto líčenie, tak tuto máte všetko jednotlivo v krokoch napísané, čo je podľa mňa úplne super. Takže to je táto posledná vec. Takže to by bolo pre toto giveaway všetko produkty, ktoré ja osobne mám rada a páčia sa mi, čiže určite by som vám neposielala niečo, čo sa mi nepáči. Dúfam, že sa zapojíte, dúfam, že sa vás zapojí čo najviac a viem, že to bude ťažké, pretože iba jeden výherca bude teda konkrétne asi výherkyňa. Ak sa teda chcete zapojiť, tak dajte určite like na toto video a taktiež odber na môj kanál a dole nájdete teda všetky ďalšie podmienky, čo sú. To bolo asi všetko pre toto video a ešte tu mám aj šampanské, ale nemám dobrú skúsenosť s otváraním šampanských, pretože raz som sa o to pokúsila a skončilo to veľmi zle. Verte. Chcela by som sa vám poďakovať za to, že ste si pozreli toto video, za to, že ma teda odoberáte, pretože naozaj 1000. Vidíme sa pri ďalšom videu. Pa!